V tomto videu si odpovieme na vaše otázky, ktoré ste mi napísali do komunity. No a myslím si, že môžeme ísť na to. Dobre, takže myslím si, že by sme sa mohli do toho rovno hneď pustiť. No a prvá otázka je teda od Detexy27 a to je, kolik ti je? Natočíme spolu video na môj kanál, teda ako. A koľko mi je, tak teda neporušujem pravidla YouTube. To je všetko, že ti k tomu poviem. Ty bystrejší z vás... pochopia asi. Že či niekedy natočíme video na môj kanál, tak je úplne zase vyslovene, že s jedným nejakým fanúšikom alebo s niekým takým úplne videa nemám v pláne robiť, ale niekedy asi budem robiť videa typu, kde si pozovem viacej ľudí do videa, možno nejaký event alebo tak. Akože ešte som sa k tomu nikdy nedokopal, ale je možno, že sa k tomu niekedy dokopám. No čau. Dobre. A potom, že ako by si hodnotil môj kanál, tak akože asi kladne celkom, ale neviem, máš celkom fajn videa na to, že si začal natáčať pred nejakou dobou. Teraz aktívne sledujem iba veľmi málo ľudí, takže teba som asi až tak nesledoval, čo znamená, že úplne neviem. Ale akože na to, že si tuším, že za 2 mesiace či koľko získal asi 200 odberateľov, tak to je akože fakt ako dosť dobré. Si gaj, kamo. Nie. Môže byť 10 lidí prvních. No tak asi nie. Asi, keď je niekto prvý, tak je jeden tým, že je prvý. Aký máš na mňa názor? Máš si, že ty si podľa mňa ako dosť youtuber, ktorý má budúcnosť, alebo tak. A celkovo ako kamarád byl mega v pohode. Mám asi na teba názor určite kladný. A potom... Počkaj, vyriešime typečku. Kamo, počkaj. No to mi otázku od Plea, že ako by som ohodnotil svoj setup od 1 do 10. Takže akože teraz aktuálne, pokiaľ by si to myslela, tak teraz asi takých 6, neviem. Lebo chcel by som si kúpovať nový monitor, nejaký taký herný, kvalitnejší, lebo teraz mám kancelársky monitor. Aby som mal dva monitory, lebo teraz akože aj pri tomto asku, tým, že nemám pri sebe mobil, tak ja furt musím preklikávať, aby som sa pozrela na ďalšiu otázku, čo je akože fakt dosť nepríjemné. A oveľa radšej by som... Typek si kúpil Diamond Armor, to nie je úplne pekné. Ale stále sa neviem pre nejaký dobrý monitor rozhodnúť, takže mi môžete nejaký nápad napísať do komentáru pod toto video, ak máte nejaký monitor, s ktorým máte dobré skúsenosti alebo tak. Ohodnotíš mi môj kanál. No akože teraz v tomto videu asi nie, lebo toto je ask, teda Q&A, alebo odpovedá na vaše otázky a nie hodnotenie kanálov. Ale v nejakom hodnotí vašej kanály by som ti mohol teoreticky hodnotiť ho. Zavolaj mi. To je akože skôr úloha, než otázka, takže to asi robiť teda nebudem. Koľko by som chcel mať odberateľov? Tak asi takých nejakých, neviem, 5000. By som teraz akože dozrať dosiahol alebo niečo také. A potom, či budem natáčať videa o panovníkoch. Ako, neviem, čo tým ako myslíš. Že natáčať nejaké, ako to povedať... edukatívne videá, lebo, takže vrátime sa k tým videám o panovníkoch. Tak akože edukatívne videá už som trošku pročil, teda edukatívne naučná alebo tak. A zase ešte taký úspech to nemalo a už ma to tak, či tak by ma to asi vôbec nebavilo. Čo znamená, že asi by som videa o panovníkoch netočil, ale mohol by som niečo možno niekedy vyskúšať. Ale že asi to nie je úplne ten môj teraz šálok kávy. Kolín ti je, to už som na to odpovedal. A potom, či sledujem nejaký obľúbený seriál. A nie som až taký, že filmový a seriálový. Ale tak akože občas si niečo pozriem, ako zrazu sa zaučím, že je na Monka, to je celkom v pohode. Ale akože nejaký taký zvlášť obľúbený seriál asi nemám úplne. A potom, že sa môžem pozrieť na tvoj kanál, kde máš vlaky. Takže môžeme sa pozrieť, akože kedy sa vlaky celkom fascinovali. Teraz už až tak zase nie. A toto ma zďaleka nefascinuje. Natočíš niekedy PvU? Akože ja som sa o to už pokúšal asi 5 krát za posledný rok a za posledné také 2 roky. A skoro vždy proste som to video zmazal, lebo bolo cringe ako tento typek. A bolo... Kam? Ešte tak laguje. Možno by som sa o to ešte raz mohol pokúsiť, ale pochybujem, že by sa mi to podarilo. 1.8 alebo 1.20. Asi skôr tu 1.8. Lebo na 20-ku moc nehrávam a až tak ma zase nebaví. Takže asi skôr tá 1.8. Koľko mám zatiaľ money z YouTube? Tak z YouTube som akože priamo, nemám zatiaľ žiadne peniaze, lebo nemám speňaženie, čo je vlastne taká tá vec,
že musíte mať nejaké napozerané hodiny, aby ste mohli mať členstvo a proste peniaze z reklam a podobne. Ale akože s donatou od pár ľudí už nejaké peniaze mám, nie je to síce až tak veľa. Ale každopádne, keby ste mi chceli pomôcť, aby som mal speneženie, tak jednoducho pozerajte na moje videá, choďte na moje streamy a dúfam, že ho čoskoro dosiahnem, teraz sa o to docela dosť snažím. A potom, že kto je podľa teba najlepší CZSK PVPčkár, tak ja som sa poslednou dobu ako docela orientoval akože v československých hráčoch Minecraftu, takých tých dobrých. A podľa mňa je najlepší asi Ajax, nie som si istý. Ešte ty sú dobrý, ale asi Ajax. Že mám si zmeniť profilovku na Steve'a, viem, že ako má to byť otázka, ako som mala. V tomto videu asi nebudem plniť žiadne úlohy, lebo je to proste ask a nie PvHUL. Máš u mňa odber, áno, mám u teba odber, potom aká bola moja cesta na YouTube, ako som začal. Tak ako on je to fakt dlhá cesta a ja som ho chcel zhrnúť v nejakom videu, 4 alebo 5 rokov na YouTube, by som možno mohol cestu zhrnúť, ale je ako fakt dlhá. A podľa mňa akože som dosť svoj content menila podobne. Či si myslím, že mám dobré videá. Snažím sa, aby boli dobré, ale neviem vyslovene povedať, že sú akože dobré. Ale tak snažím sa, aby dobré boli. Či ma baví stále Minecraft, odkedy skončil tvoje play? Akože, neviem. Mňa sa Minecraft až tak nebaví. Ako ma bavila predtým. Ale... Ja som akože na kveplý hrával, že som si tam proste išiel začilovať často, že neviem, na 20 minút alebo tak. A nebol to vyslovene asi ten server, na ktorom by som hral, že akože najviac zo všetkých serverov. Takže, akože Minecraft ma stále baví a akože je pravda, že ma asi... No hlavne, pokiaľ ma tento typek zabije, tak ma bude už fakt akože vôbec nebaviť. Bude vôbec nebaviť, čo to rozprávam, nebude vôbec baviť. Už som jak tady až. Či som videl nejaké tvoje video, tak asi nie, akože pokiaľ sa nenahneváš na mňa, ale fakt mám toho docela veľa a nepozerám poslednou dobou až tak na youtuberov, že fakt si pozriem maximálne také jedno video denne, takže som nevidel asi ešte žiadne tvoje video, možno nejak dávno, ale tak akože, že by som za posledných 5 mesiacov videl nejaké tvoje video, tak to asi nie. Či ešte budem niekedy hodnotiť YouTube kanály, tak budem. Pravdepodobne budem aj krátko po tomto videu. Potom, či si s tebou zahrám Minecraft, tak asi v mojom voľnom čase, neviem, či na to budem mať čas, lebo posledným dobu nemám na Minecraft moc veľa času. Na nejakom streame, ktoré chcem občas ešte robiť, lebo teraz som trošku prestal streamovať, ale tak chcem ešte skúsiť tak raz do týždňa niečo hodiť, nejaký stream. Na streame si môžeš so mnou úplne v pohode zahrať. Ako ma napadlo vytvoriť také domeno, tak že by som o tom spravil samostatné video. Tam sa tu Lomenko pýta alebo hovorí, že či ideme s ním 1 versus 1. Opäť hovorím, na streame môžeme ísť. A to je to tých otázok akože fakt, že veľa. A to si proste, takže to ideme robiť po jednom pekne. Takže, koľko mám rokov a aký som vysoký? Tak, koľko mám rokov som už odpovedal a aký som vysoký? Tak nie som nejaký zvlášť vysoký. Ale nie som ani nejak zvlášť nízky, takže taký priemer, možno skôr nižší než vysoký. Obľúbený film, seriál. Nemám asi nejaký zvlášť obľúbený film alebo seriál. Potom, že či som rasista, tak nie som rasista. Veľmi nepodporujem rasizmus. Či chcem mať otrokov, nie, nechcem mať otrokov. A potom ešte by som chcel byť dlhodobý youtuber alebo streamer, asi nie skôr. Pretože toto je vec, ktorá si takýto dlhodobý streamer, tak proste tam je s tým ako fakt veľa problémov, práce. Nemáte čas vôbec na seba, že proste ja to teraz robím ako také menšie hobby, ale že dlhodobo to akože asi zase úplne v pláne robiť nemám. Čo ma motivovalo robiť YouTube, tak asi to, že som sa chcela mať nejaké hobby, chcel som sa niečomu venovať, čo by ma bavilo a bol by som tam dobrý. Čo budem robiť vlogy? Tak to je zaujímavá otázka, možno by som niekedy niečo vyskúšal, ale akože teraz sa nemám v pláne určite odhalovať a keď nie si odhalený, tak tie vlogy sú fakt akože docela o ničom, je to náročné to robiť a podobne. Že či by som chcel robiť videá z inej hry ako Minecraft, to tiež úplne neviem, lebo Minecraft je také, čo ma ako tak baví, že proste ja nie som zase celkovo okrem Minecraftu, ale že vôbec fanatik hier. A kam on sa furt len healuje, to je, že SG hráč tradičný. Dáme, tak toho som akože, či chcem byť tvoja bojová helikoptéra, veľmi rád. No a potom tu máme posledné otázky od Colta teda, takže ideme, kolik ti je, takže už som na to odpovedal, jaké youtubery sleduješ, tak teraz nie až tak veľa, ale mám veľmi rád Ibota, toho sledujem a celkovo takých menších youtuberov, ktorí natáčajú kvalitný Minecraft content. Musíš mi dať odbier na video, akože tebe, neviem, čo tým si myslíš,
ale pokiaľ by mali odber všetci mne, tak to určite mali, takže pokiaľ sledujete toto video a chcete mi pomôcť a baví vás, tak určite odber. A potom je tu otázka, že kedy bude členstvo, no tak kedy hitnem tie napozorané hodiny. Už sa k tomu celkom rýchlo blížim, takže budem rád za pomoc. A potom, že či si s tebou niekedy zahrajem, tak určite si môžeme niekedy zahrať na tom streame, ako som to už niekoľkokrát spomínal v tomto videu, takže na streame a mimo streamu asi skôr nie, lebo na to fakt nemám čas, aby som nejak zvlášť veľa ľuďmi hrával na streame, akože mimo streamu, alebo tak, typek avkuje. Nemá, avkovať sa nemá. Tak to už asi všetko zo všetkých otázok, ktoré sme tu mali, takže to už bude asi k tomto videu všetko. Ne, pokiaľ sa vám páčilo, budem rozhodne veľmi rád, pokiaľ dáte like na toto video, aby sa dostalo k viacej ľuďom a odber na môj YouTube kanál, aby som bol populárnejší. No a tak asi zatiaľ čau!